Ahoj, poznáte telové sviečky? Ak poznáte mňa, tak už ste o nich asi počuli. Volám sa Alexandra, som masárka a terapeutka. Nájdete ma na sociálnych sieťach ako Terapia Alexandra, alebo si môžete kliknúť na moju stránku www.terapiaalexandra.sk. A kto už u mňa bol, tak ma pozná, vie, že špecifické alebo typické sú pre mňa telové sviečky, že s nimi veľmi rada pracujem a že mám s nimi naozaj veľa dobrých skúseností a mnohokrát teda pomohli mojim klientom s rôznymi problémami. Ale uvedomujem si, že teda telové sviečky nie sú až také rozšírené medzi masérmi a možno terapeutmi, ale proste pre mňa tie sviečky fungujú, prirastli mi k srdcu a práca s nimi je pre mňa jednoduchá a možno preto to pomáha teda ľuďom, ktorí ku mne prichádzajú. Takže telové sviečky sú duté, vyzerajú trošku inak než tie klasické a sú vytvorené z látky z včelieho vosku a zrovna tieto teda majú aj prídavok šalvie. A zo spodnej strany tieto sviečky majú gázičku a v podstate pointa práce s nimi je taká, že priložíte telovú sviečku na miesto na tele a tam vzniká podtlak, ktorý je porovnateľný s bankovaním. Tým horením vlastne vzniká podtlak a ak sú nejaké stuhnuté miesta na tom fyzickom tele, tak sa vie tou sviečkou pekne uvoľniť, vzniká. V podstate je to zdroj suchého tepla, takže týmto spôsobom uvoľňuje telo. Rada ich používam popri masáži. No, na druhej strane vedia pekne odblokovať aj nahromadené nejaké zaseknuté emócie. Takže pomáhajú aj na tej energetickej úrovni, čiže dajú sa používať aj takýmto spôsobom. No a u mňa ich nájdete ako pomocníkov pri masážach. Zároveň mám v ponuke aj čistenie, harmonizáciu telovými sviečkami, čo je teda už tá energetická úroveň, kde sa čistia energetické centra. Telové sviečky mi prirastli k srdcu. Je to taká jemná, ale účinná technika. Ak chcete, viem vás to naučiť. Myslím si, že používanie telových sviečok má veľa benefitov a mohli by to byť teda benefity pre vašu rodinu, ak by ste sa naučili s nimi pracovať. Práca je jednoduchá. Potrebujete sviečku, misku s vodou, zapáľovač a nožnice. No a čo by som vám ešte také povedala, je super, keď použijete nejaké kvalitné esenciálne oleje. Jemne premasírujete miesto, na ktorom sa bude sviečka aplikovať. A tie sviečky sú špecifické v tom, že aspoň keď s nimi pracujem ja, tak som zistila, že vedia odblokovať toho viac, než by sme si mysleli. A ak mu priložíme tú telovú sviečku a necháme vyhorieť na jednom mieste na tele, môže to mať obrovské benefity na viacero ďalších miest. By som povedala, že až energetických dráh, že tá sviečka si vlastne povyťahuje všetko, čo je v tej chvíli možné pre toho klienta, pre toho človeka urobiť a aby sa mu uľavilo na viacerých úrovniach. Takže vás pozývam, prídite si vyskúšať terapiu, či už masáž spojenú so sviečkovaním na úľavu tej fyzickej úrovni, alebo chcete vyskúšať aj tú harmonizáciu telovými sviečkami. Takže sa na vás teším, želám vám krásny deň a ak sa chcete naučiť niečo viac o sviečkovaní, tak ma kľudne kontaktujte. Ahoj!